Jednou z niekoľkých noviniek, ktoré na svojej ostatnej tlačovej konferencii predstavil Apple, je iPhone 4S, mobilný telefón, ktorý určite prekvapí, vlastne inteligentný mobilný telefón. Čo sa ale skrýva v jeho balení? Na prvý pohľad je vidieť, že škatuľka vôbec nie je veľká. Rozhodne sa takto šetrí na logistike. A vie to nie len Apple. No v každom prípade sa všetko dôležité dovnútra zmestilo. Hneď na vrchu si tróni samozrejme ako prvé samotné zariadenie. Pod ním nájdete množstvo študijnej literatúry, čiže samozrejme návody, ktoré sú zabalené zvlášť v papierovom obale. No a v spodnej časti sa už ukrýva dodané základné príslušenstvo. Dátový kábel, nabíjačka, slúchadlá. Keď už máme telefón vonku zo škatuľky, tak si rovno ukážeme, čo dokáže. Silnou stránkou nového iPhoneu je predovšetkým procesor, dokonca dvojjadrový. Ten iPhone 4S priniesol oproti predchádzajúcej štvorke až dvojnásobne vyšší výkon a dokonca až 7-násobne rýchlejšiu grafiku. Rýchlosť zbadáte hneď, ako sa vám zariadenie dostane do rúk. Rýchlejšie bude spúšťanie aplikácií, prezeranie webu i hranie hier. Pomôcť by ale mal aj nový operačný systém iOS. Nový systém vraj priniesol až 200 inovácií. Medzi top 5 patrí novinka Notifikačné centrum. Aj to by malo vylepšiť už predtým iPhoneu vyčítaný systém oznamovania rôznych udalostí. Pribudol i nový systém komunikácie medzi zariadeniami so systémom iOS. Aj možnosť skupinovej konverzácie. Všetko pritom funguje cez dátový prenos, takže potom dostanú SMS správy s Bohom. A ešte sa dá takto aj ušetriť, keďže tento prenos je zadarmo, ak samozrejme nepočítame predplatenie dátového paušálu. No ešte raz treba povedať, že to funguje len medzi zariadeniami z iOS, kde však patrí aj iPod a iPad. Zaujímavou novinkou je aplikácia Novinový stánok. V nej sú sústredené všetky elektronické magazíny, ktoré má používateľ predplatené, prípadne aj tie zadarmo. Aplikácia Poznámky patrí k bežnej výbave smartfónov a tak aj Apple prináša správcu úloh. Toho však doplňa aj so sledovaním polohy zariadenia a preto sa dá poznámkovanie doplniť polohou lokality, kam pôjdete. A využitie. Napríklad si naplánujete, čo máte kúpiť, no a keď sa dostanete do obchodu, telefón to zistí a ponúkne vám presne na tom mieste váš nákupný zoznam. A myslelo sa aj na sociálne siete a ich služby. Preto sa do telefónu a najmä do jeho systému dostal Twitter. Asi najväčšou inováciou iPhoneu 4S je inteligentný asistent, ktorý vraj dokáže skoro vždy pomôcť. Volá sa Siri a dokáže s používateľom komunikovať ľudským hlasom. Nie len, že však ľudskou rečou hovorí, ale jej aj rozumie. How do I get to Charlie Grant's house? Here are directions to Charlie Grant's house. Is it cold in Santa Fe, Raleigh, Cleveland tonight? Really cold, down to about 14 degrees. Find that email with the naughty or nice list. New message from Mrs. Claus. Go easy on the cookies. How does the rest of my day look? You have 3.7 billion appointments. Všetko pritom súvisí s internetovým pripojením. Zariadenie teda samé o sebe nedokáže ľudskú reč analyzovať, ale pre tento účel sa cez internet spája s výkonnými servermi, ktoré sa o to postarajú. Čiže opäť je to vecou dátového paušálu. Read me that text. New message from Sarah Russell. See you soon. Nakoniec všetko by sa do iPhoneu pri toľkých jazykoch na svete ani nezmestilo a ani jeho rýchlosť by zrejme na analýzu reči nestačila. V každom prípade je to však dobré smerovanie, ako spraviť z inteligentných telefónov ešte rozumnejšie. Do you think it will snow today?
It sure looks like snow today. No a hoci sú k dispozícii len niektoré verzie svetových rečí, ako napríklad angličtina, nemčina, francúzština a iné, niektoré ďalšie budú časom pribúdať. Takže možno bude iPhone už o nejaký čas hovoriť aj slovensky. Dnes sa to vo svete IT len tak hemží oblakmi. Cloud sem, cloud tam. V jednoduchosti ide o poskytovanie vzdialeného výpočtového výkonu, ako aj úložného priestoru cez dátové pripojenie, čiže internet. Aj Apple sa vybral týmto smerom a tak sa dá v iPhone 4S nájsť iCloud. Je to akási inteligentná, vzdialená a zároveň rozšírená pamäť telefónu, ktorá používateľom poskytuje akýsi náhradný úložný priestor, ale aj ďalšie služby. Napríklad slúži na ukladanie fotografií, ktoré sú po uložení dostupné kdekoľvek. Rovnako je to aj s dokumentami, ktoré sa dajú hneď po vytvorení zdieľať vo všetkých iOS zariadeniach. iCloud môže slúžiť i ako sklad aplikácií, ktoré má používateľ zakúpené. V jednom okamihu ich vie zo svojho vzdialeného priestoru stiahnuť do všetkých svojich iOS zariadení. To isté platí aj pre elektronické knihy, prípadne filmy, seriály či hudbu. iCloud je vlastne akási predĺžená ruka iPhoneu, ďalší zdroj jeho výkonu a úložnej kapacity. Všetko v jednom. Keďže telefóny dnes slúžia aj ako multimediálne rekordéry, nemôžu zlepšenia chýbať ani v tomto smere. Jednak pri softvérovej výbave, ale tiež pri hardvérovej. Svojej inovácie sa dočkala aj zabudovaná kamera či fotoaparát v jednej úlohe. Tu je vidieť, že Apple nenechal nič na náhodu a túto oblasť zveril odborníkom vraj zo Sony. 4S má čip s 8 megapixelmi. Jeho nové technológie zabezpečujú tiež to, aby sa zariadenie vyrovnalo aj so zhoršenými svetelnými podmienkami. A celkom sa vyrovnáva. Veď šumy okolo telefónu tvrdia, že vylepšenou optikou prechádza až o 73% viac svetla ako pri iPhone 4. Jedným slovom, hoci sa používatelia celkom ešte nedočkali telefónu s označením iPhone 5, dá sa povedať, že vďaka inováciám, ktoré 4S priniesla, je to akési sklamanie možno naozaj len v tom označení. Mnohé funkcie sa zlepšili a rovnako aj hardverová výbava. Takže aj keď sa iPhone 4S nevolá 5, je plnohodnotným nástupcom staršej štvorky.